V Mikšovej sa uskutočnil prvý ročník stretnutia heligonkárov Mikšova 2013. V kultúrnom dome predviedli svoje majstrovstvo heligonkári z regiónov Severného Slovenska. No tejto heligonkáru začíname tento rok prvýkrát, chceli by sme tento pokračovať, pretože heligonka, ako vieme, tá bola na každej dedine súčasťou a ľudia si spriemnovali posedenie alebo život i po ťažkej robote im nevadilo a zahrali, vytvárali heligonku a zahrali si. Takisto aj my teraz chceme, že aby zahodili ľudia všetky starosti za hlavu a sa tu troška pobavili, či už hudbou alebo dobrým typom. Zúčastnených teraz máme zatiaľ 16 skupín, dohromady asi 30 účinkujúcich, ale viac menej by som povedal, 99% prišlo všetci. Jednotlivci a skupiny, niektorých je 4, niektorý je sám, má dve spievačky alebo spievačka a samotný heligonkár. Tak sú tu od, myslím, že od 6 rokov alebo od 7 rokov a až do tých 68. Vyhodnocovať nebudeme, dostane každý taký diplom za to, že sa tu nám prezentoval, pretože to není o súťaži, ale je to o zábave, že aby vedeli túto heligonku prezentovať. Sú to všetko majstri hraní na heligonke, takže oni si vylosovali, že ktorý sa ponáhla skôr, ktorý nie, takže máme to poradie, ako si oni povedali. Heligonka tam má, by som povedal, skoro 100 rokov, pretože to sú heligóny, ako hrajú, preto sa volá heligonka. A prvé také heligonky vznikli v Čechách, v Lovni, boli to bratia Hlavačkovci, Anton a Jozef. Potom bola taká známa ešte heligonka Kebrle. A hovorím, sú tu takí, ktorí vedia zahrať tyrolácké, vedia zahrať slovenské, samozrejme, vedia zahrať skankany, títo účinkujúci, čo tu sa zišli, takže bude sa na čo pozerať. Ja som sa dostala k heligonke už ako 9-ročná. V podstate spev a hudba bolo u nás vždycky ako taká tradícia, pretože moja mamina aj babka krásne spievajú, detko hral na akordeóne, takže tá hudba je u nás zakorenená. Tak heligonke sa určite budem venovať, pretože je to moja srdcová záležitosť už od malička, aj keď napriek tomu, že študujem operný spev, takže veľa ľudí mi dáva takú otázku, že či nechám operný spev a budem pokračovať v heligonke alebo naopak, tak myslím si, že táto heligonka ostane mi v srdci navždy a v rukách takisto.